Ronald Reagan rozprával taký vtip zo Sovietskeho zväzu. Tam bolo bežné, že keď ste mali peniaze, za ktoré ste si mohli kúpiť auto, tak ste prišli na ten úrad, odovzdali ste tam tie peniaze a o 10 rokov ste dostali auto. Museli ho vyrobiť. Tak chlapík prišiel na ten úrad, mal tie peniaze, odovzdáva a ten úradník mu hovorí, no, tak o 10 rokov. A ten chlapík hovorí, ale do poludňa, alebo po poludňa. Hovorí, tak ale to už na to sa hádam, nebudeme hrať, nie? To je 10 rokov. A on hovorí, no hej, ale o 10 rokov do poludňa príde inšalátor. Urobiť vodu.